Ja od rána, ja už od včera, mám v hlave chrobáka takého, že viete, aký bol obrovský boom so všetkými tými AI modelkami a zarábaním cez AI, OnlyFans. Proste to bol taký boom jak krypto, to bol taký istý boom jak dropshipping a ja som si proste povedal, že ja to nejdem ani skúšať, je to až moc dobré na to, aby to bola pravda a myslel som si automaticky, že to není šanca, aby to fungovalo. No ale včera, čo som bol s tým mojím kamarátom, dobrým kamarátom proste, s ktorým sa poznám už roky, on mi povedal, že on to vyskúšal a proste za 2 týždne zarobil $800 na to, že si vygeneroval AI čajku a vypisoval si so starcami. Ja proste to, čo robím, tak nerobím kvôli peniazom. Samozrejme, peniaze tam sú dôležité, lebo peniaze sú sloboda a samozrejme ja makám aj na to, aby som mal túto finančnú slobodu. V podstate všetko, čo robím, mi dáva zmysel. Keby mi to nedávalo zmysel, tak nevidíte tento vlog 230 alebo koľko. Proste naozaj, že všetko, čo robím, mi dáva zmysel. Aj to, že by som išiel do New Yorku, nejdem tam kvôli tomu, aby som tam býval v drahom a mohol si to proste fotiť. Idem tam kvôli tomu, aby som naplnil nejaký svoj vnútorný chtič, vnútorný pocit, vnútornú potrebu pomaly. Takisto to mám s YouTubeom, robím to už reálne rok, robím to reálne celý život, s tým, že mi to poriadne toto konkrétne nezarába. A robím to preto, lebo ma to baví, preto, lebo mám aj nejaký proste dosah a vplyv možno na vás a na túto spoločnosť, že robím reálne dobro, proste vy potom, keď vidíte tieto videá, tak ste motivovaní a robí vám to lepší deň, takže to je ten zmysel, nie peniaze. Toto sú fakt, že veci, ktoré mám rád. Ale na druhej strane, nezarába mi to nič a proste keď potom počujem, že niekto vygeneroval AI modelku a za, ja neviem, deň dokáže zarobiť to, čo ja zarábam za mesiac, tak sa potom iba chytím za hlavu, že čo ti jebe? Čo ti jebe? Ja mám obrovské šťastie, že mi zarába to, čo ma naozaj baví, lebo to proste je extrém. To akože, ale pokým by som si zarobil na takéto auto touto cestou, tak by to možno trvalo ešte takéto, konkrétne takéto. Wow, vyzerá dobre. Tak influencerskou cestou si na to proste zarobím, určite raz áno, ale ešte nie teraz. A tie AI modelky mi dávajú taký pocit, že ja by som to dokázal mať zajtra. Ale ja to vyskúšam, lebo ja by som nevedel zaspávať s tým, že som to nevyskúšal. Je to zavreté?